Pri zápase Slovensko-Portugalsko, posledný zápas s Luxemburskom sme vyhrali 1-0. Vítam v prvom polčase, tento zápas potrebujeme aspoň remizovať. Poďme na dobre bloku. Strela to nebola a je tam faul. So we'll restart with that throw in. Daný Klopp, ideme to vyskúšať. Strela. Gól! 1-0. Krásny gól. Takto sa to robí, chlapci. Faul na nás. Aj keď si myslím, že to bolo na nás chvíľku. Teda na nich, že ste spravili faul. Ale vyhrávame 1-0. Parádna strela. Tak sa to robí a už iba držať. Jedno gólové vedenie stačí. Strela, je to gól, 1-1, chýbal nám to. Pozrieme sa na to. Už tam mal byť dávno hráč, chýbal to nám hráč. Neskôr tam nastúpil. A 1-1, vyrovnáme. Škoda. Veľa strela, zblokovaná našim hráčom. Vítam v druhom poločase Slovensko-Portugalsko, 1-1 stav. Stále sme v tlaku. No pozrite sa to, ale strela, gól! Vyhrávame 2-1, so šťastím sa to tam odrazilo, ale tak to má byť. Vyhrávame 2-1. Super, chlapci. A práve úplne sme rozhodili tento zápas. Krásna zasekávačka. Krásna nahrávka. Teraz chýba obrany Portugalska, vystrelili sme, odrazilo sa to vlastný gól a vyhrávame 1-0. Pardon, vyhrávame 2-1. A vyhrali sme tento zápas 2-1.